Tak Gregor je bojovník. Ja som na začiatku skôr si myslel, že viac by boli konkurovať Peťo Jančovič, po tých prvých kolách som mal z toho pocit. Dokáže dobre využiť šance, čo dostane. Ja som mal taký, asi to bol iba subjektívny pocit, že ja som sa na tie body oveľa viac nadrel ako on, čo teda neznižuje jeho výkon, ale proste šikovne využíva šance a nemilosrdne trestá. Nezvládol len to posledné kolo, ako smutný byť nemusí, ten výsledok je výborný, myslím, že aj pripisuje strašne veľa elbodov. Možno by mal pritvrdiť v repertoári zahájenie, aby dostával viacej takých perspektívnych pozícií, lebo potom vyhráva to z takých rovných, je niekedy ťažké. Na tomto turnaju to vychádzalo, ale v budúcnosti mu nemusia podložiť figúru, spraviť niečo, trošku proste zostriť zahájenie a potom